Január už tradične nepatrí k mojim najobľúbenejším mesiacom v roku, ale kým sme zdraví a sme nažive, tak je to stále dobrý mesiac v roku. Čo mi ale pomáha tieto januárové mesiace už tak tradične prežiť, je pohyb. Hýbať sa aj napriek tomu, že všetko, čo chcem robiť, je len ležať na gauči a jesť sladké a slané a sprostosti. Ale proste zacvičiť si doma, ísť na prechádzku aj do toho mrazivého počasia, jednoducho rozhýbať sa. Brať pravidelne Dčko. Keď zabudnem na Dčko, tak to normálne cítim na sebe, lebo to slnko je nikde. Takže to mi určite pomáha. A potom, nech to znie ako akékoľvek klišé, tak byť vďačný za maličkosti. Za všetky tie úsmevy, za všetky tie pekné chvíľky, ktoré v dni máme. Jar príde, vtáčky znova zaspievajú, tráva sa zazelená, tak len musíme vydržať. Sme v tom spolu, ako sme si kedysi hovorili pred pomaly 6 rokmi, tak aj v januári sme v tom spolu. Držte sa a musíme len vydržať.